sláva a bohatstvo vzbudzuje úctu i závisť. Můj vládce, ak som sa previnil, žiadam vás o odpustenie. Ak chce ochrániť životy nevinných, musí prijať zodpovednosť nielen za vlastný osud, ale aj celý národ. Kto sa pred mojou mocou neskloní, bude následne potrestaný. Televízia Markíza vám prináša nový, veľkolepý príbeh Sultán. Od utorka o 20:00 iba na Markíze.